nazdar Jožko. Ahoj. Tak mám na teba pripravené nejaké otázky, tak predstav sa divákom. Ahojte, ja som Jozef Kostúr, mám 24 rokov, reprezentujem pestiarsky klub Zvolen, trénujem pod trénerom Dávidom Vyletelom, taktiež som reprezentant Slovenska a člen Vojenského športového centra Dukla. Výborne. A keby si mohol predstaviť nejaké úspechy, aké máš za sebou? Tak som aktuálny majster Slovenska, bronzový medalista z majstrovstiev Európy do 22 rokov, bronzový medalista z Európskeho pohára a som víťaz veľa medzinárodných turnajov. Dobre, a vedel by si predstaviť divákom, čo ťa čaká najbližšie? Najbližšie ma čaká 21.9. zápas v Nemecku vo Frankfurte a potom Noc gladiátorov. Dobre, a čo sa týka Noci gladiátorov, to teraz bude otázka mimo toho, čo mám pripravené. Čo hovoríš na takýto event, že je v našom regióne Noc gladiátorov? Myslím si, že to je dobrá akcia, keďže nie je to ani ďaleko od môjho mesta. Nič také podobné tu v okolí nie je, čiže ja si myslím, že to je super event a som rád, že sa môžem zúčastniť. Výborne. A čo by si odkázal svojmu súperovi, keďže tvoj súper je Robo Rác? Robovi by som odkázal hlavne pevné zdravie a nech je dobre pripravený. Týmto by som vás všetkých chcel pozvať na Noc gladiátorom, ktorá sa uskutoční 15.11. vo Veľkom Krtíši. Môžete tam vidieť super zápasy rôznych bojových štýlov, taktiež tam môžete vidieť aj mňa. Tak neváhajte a príďte, nie je to ďaleko, takže teším sa na vás. Ďakujeme veľmi pekne, super Ja rozhovor. ďakujem. OK, nazdar Robo. Ahoj. Vítam ťa u nás v gyme. Teraz asi potešíme všetkých. Dohodli sme jeden vynikajúci zápas u nás na Noci gladiátorov 10, ktorá bude 15.11. teda v novembri, piatok 2024 vo Veľkom Krtíši, v športovej hale. Ideš proti Jozefovi Kostúrovi zo Zvolena. Čo na to hovoríš? Tak na zápas sa teším, supera som sám navrhol, s Dodom som aj ako sparring partner. Aha. Za posledné roky sa veľmi zlepšil, ja som mal ročnú prestávku, mal som nejaké zdravotné problémy, tak bude to pre mňa motivácia do tréningu mať takýto ťažký zápas. Jasné. Keď načujeme trošku do minulosti, tak ty si zápasil u nás niekedy v roku 2009 alebo 2010, tuším, že si mal tak možno 13-14 rokov. Áno, bola prvá akcia, kde som zarobil svoje prvé peniaze, tu u teba v Krtíši. Áno. Bolo to asi 16 rokov dozadu. A to si išiel, nemal si proti komu ísť, lebo nikto s tebou nechcel ísť, tak si išiel so svojím kolegom nejakým. Áno, to bol Marek Peller, môj kamarát. On ešte zápasí? Boxuje? Boxuje, ale nezápasí. Dobre, čo teraz o tebe? Kde trénuješ, kde pôsobíš? Trénujem v Anglicku, Elite Bolton Gym. Aha. Mám nového trénera, celkovo nový tím, nové prostredie. A pochvaľuješ si? Áno, myslím si, že zatiaľ najlepšie podmienky tam. Dobre, ale predtým, než budeš mať zápas u nás na Noci gladiátorov, tak ho čaká jeden dôležitý zápas na Fight Night Challenge. Kedy to je? 26. októbra budem mať proti Indrichovi Janačkovi na Fight Night Challenge 7. Výborne. Tak a čo by si odkázal súperovi Jožkovi Kostúrovi, keďže sa už spolu stretnete? Ako za mňa ozaj je to špička vašej váhy na Slovensku a v Čechách. A veľa ľudí, keď sme oznámili tento zápas, pozitívne reagovali, každý z toho odpadáva, že konečne je brutal box. Tak čo by si mu odkázal? Tak, Dodovi si... Ľuďom mu môžeš na kameru povedať. Dodo, veľa šťastia do prípravy, dúfam, že prídeš dobre pripravený, nech ťa obchádzajú zranenia a predvedieme dobrý box. Výborné. Takže ďakujeme veľmi pekne, sledujte nás a vidíme sa.